Vítajte pri mojej najaktívnejšej YouTubeovej sérii, ktorá sa volá Som späť. A dokonca som si aj dal tú námahu pozrieť sa, koľký toto je reálny comeback. Číslo 7. Tak strašne dúfam, že to kameru, až to kamera ostrí, lebo ak nie, tak má jemne a spácham jednu nepeknú vec, ktorá sa volá, ja už som zabudol, jak sa robia YouTube videá a už to je so mnou strašne v piči. Jak to ešte môžete byť 421, či koľko vás tu je, 420? Čo je pekné číslo, akože. No, a ako môžete vidieť, bol som v extrémnych premenách. Všetkých z vás pozdravuje Maroš Molnár. Otázka je, ako by som opísal svoju premenu? Neviem, ale viete, aký je rozdiel medzi mnou a africkým dieťaťom? Skoro pomerne reálne žiadny. Obaja sme kokot jedli, iba s tým rozdielom, že ja mám viac správ a mám vodu. Ďakujem, to bol vtipný joke. A celkom ma aj dosť nasralo, koľko vecí sa stihlo udiať vo svete, kým som ja tu nebol. A celkom ma to jebe. Napríklad, pápež stihol zomrieť. Napríklad, stihol byť nový pápež. Jo bro, vieš o tom, že už je nový pápež? On je nový pápež už? To bol ver. A vieš, ako som ho pomenoval? Nemám tucha. Boha, to je debil. A väčšinu času svojho, čo som proste nebol na YouTube, som spektatoval vyslovene trendy, že čo sa odohráva vo svete. Napríklad takýto trend. This is my impression of Richard's channel. Ale videl som aj veľa videí, ktorí ma akože inšpirovali a som sa na nich celkom reálne aj zasmial. Ako napríklad toto video z Ninja triedou. Dobre, žiaci, začína hodina. Kevin, čo som ťa nevidel na hodine? Ďakujem. Výborne, dobre, môžeme začať. Ďalší celkom krásny fuck up. Vyšiel GTA 6 trailer. Druhý. Dokonca ani medzi tým prvým som nenatáčal. Moja reakcia na GTA 6 trailer, ale mám frajerku. Musím uznať, že tá grafika je strašne pekná toho. A je to neskutočne, ako realisticky to vyzerá, ako proste, podľa mňa to bude strašne super. A hej, teším sa na to neskutočne, kedy si to zahrám. Zahráme. Počúval som strašne veľa hudby, ale že strašne veľa. XXXTentacion a Juice WRLD mali collab. Dvakrát, kým som bol ja preč. Ski Mask the Slump God dropol Masterpiece. Je to proste pík. A ešte ďalšia vec. Travis Scott zajtra dropuje Jack Boys 2, kým toto ja robím. Chápeš? Jack Boys 1 vyšiel v roku 2019 a po 6 rokoch je dropnúť dvojku. Hold up, wait a minute, už iba čakám na moje obľúbené The Scots. Where the fuck is it? Ešte Kid Cudi dropuje on v auguste, ty kokos album. Halo? A ďalšia vec. Čo je kurva toto? Boha, išiel by som o nejaké počasie. Dobre, mám piči. A zároveň je teplo ako v piči. Takže takých 36 stupňov minimálne bolo už. Ale ženy majú o 1 stupeň viacej, nie? Akože telesnú teplotu. Alebo menej? Ja neviem, ja som v ženskom tele bol iba raz. Dvakrát. Vlastne sa počíta aj pôrod. Takže 3-krát. Ďalšia vec. Bol som v tábore. Prišiel som domov, spravil jedno video a potom zomieral na soplík. To ani vtipné nie, ak sa niekto smeje sa to kamerou vyjebano, ja normálne prídem dojem osobne domov. Aspoň z toho tábora som sa dal znovu do reči s kamarátom Monestade z východu, ktorý je a proste naša konverzácia, sme spolu chvíľku volali a vyzerala asi ako takto. Ja som strašne unavený, ja to strážim ovce. No koľko ich tam máš tým pádom? Tá spočítam. 1, 2, 3... Áno. Aspoň nebude jebať tie ovce. Ale dostal som aj pochvalu, akože musím sa pochváliť, že bolo mi povedané, že môj je monštrum. A bez cukru, lebo som diabetik. Dúfam, že tento joke bol vtipný, lebo akože reálne v mojej hlave to je kurva vtipné. Taká ďalšia častá otázka, ktorá mi akože chodí, ako, že sa ma ľudia pýtajú, je ako je to s mojím lovesným životom, a či som si našiel frajerku. Ja poviem nie, ale mám 2 nové čaje a sú z Popradu. Moja starka sa nad tým zasmiala, musíte sa aj vy. Dobre, koniec randy. Toto není úplne comeback video, skôr také informatívne a update video o tom, ako sa mám, čo som robil, cca. Nerobil som ani hovno, lebo som na nimi chuť. Srandujem. Mám sa najlepšie, ako som sa v živote mal.
pracoval som na sebe, či tunok, alebo tunok. Niekto vie povedať, že aj tu. Myslím nohy samozrejme, lebo neskipujte leg day. Som dospelý človek už, čo je kurva blbé povedať, lebo sediť to, že Rišo Medla je dospelý, je veta, ktorú nechceš počuť. A teraz to je strašne na figu, akože celkom mi to je ľúto. Prečo? Lebo teraz som v takej fázi života, kedy už ma vlastne ani pedofili nechcú, lebo už vlastne pre nich už som veľmi starý. To znamená, že mám iba dve možnosti, buď ich začnem chytať, alebo sa k nim pridať. A humor ma takisto neopúšťa už. Jediná vec lojálna, ktorá so mnou zostala. A humor ma nikdy neopustil. To si nemyslíte. A cítim sa byť takisto aj v najvtipnejšej fázi môjho života. Lebo akože za to môže ten tábor. Môže to za to, lebo vždy keď som sa snažil držať jazyk za zubami, že nepoviem žiadnu somarinu, tak hodni. No Ríšo, povedz to. Povedz to. A dámy a páni, prosím vás pekne, v živote som nepovedal viacej vtipov Mariky Gombitovej za jeden deň. Pre predstavu, koľko to je tých vtipov za jeden deň, je to asi toľko vtipov, asi koľko rokov Marika sedí. Čo je kurva veľa. Uvedomil som si to, že ma baví zabávať ľudí a celkom mi to pripomenulo to, že prečo som začal robiť vlastne YouTube a celkom mi to aj trošku chýbalo. A proste smiech tých ľudí je reálne, čo ma proste strašne teší, hreje pri srdiečku a proste počuť to, že sa zabávajú a na mojich dementných vtipoch, lomeno hláškach alebo hocič, čo som zabil ja. A ten smiech je proste pre mňa to najlepšie, čo môžem cítiť ako človek, ako ľudská bytosť. A vedieť, že všetci majú radosť z kokotín, ktorých robím, alebo ktorých poviem. A proste reálne, fakt mi to pripomenul ten YouTube a že proste neriešiť, čo vravím, či sa niekto urazí alebo nie, alebo sa niekto znechutí mnou. Mne išlo vždy o to, aby sa ľudia zasmiali. Lebo ako si povieme, tento svet je príliš temný a fakt, nemal som sa rád, keď som tie videá robil. Nemal som rád sa dívať na seba ani pri strihu a to už všetci dávno viete. Teraz je to radosť strihať, volačo. Sice točiť je to bolesť, ale ako, nemyslím akože teraz taká, že zo seba. Myslím to, že tie nápady, že nie sú poriadne a keď už sú, tak proste je to zložitejšie. A bolo mi jasné, že potrebujem mať nejaký tento sebareflekčný, terapeutický, proste nejaký oddych od tohto všetkého, lebo ja už toto idem robiť 10. rok. Stojím 10 rokov pred monitorom, mobilom, kamerou a robím toto. 10. rok už pomaly. A to, že som sa nemal rád, dosť robilo to, že to bolo vidieť na tých videách, ako pri baliacich hláškach 2, alebo nemal som energiu a proste nechcel som. Nechcelo sa mi do toho, ale robil som to, lebo proste bolo treba. No a chystám pre vás špeciál za tých 10 rokov, čo som na YouTube. A bude dosť zložitý na natočenie, ale verte mi, všetko, čo k tomu treba, je dopísané, scenár je dopísaný, proste dával som si na to záležať a produkcia začne čoskoro. Takže verím, že špeciál sa vám bude páčiť a tým som chcel povedať, že fakt to bude náročné na natáčanie a všetko, takže neočakávajte v blízkej dobe žiadne videá ešte, až na teraz. Po tomto videu vám vychádza ďalšie video, ktoré bude vtipné, je zabavné, mal som nejaké tieto testovacie, dal som to pár ľuďom pozrieť a povedal mi, že to je strašne vtipné video, takže si to určite chodite pozrieť. A proste uvidíme, ako budem pokračovať po tom špeciáli. Takže majte sa krásne, smejte sa, skladajte básne a vidíme sa u ďalšieho videa. Takže sa majte a čaute.